Na rozdiel od Jirka Krála ma natáčanie YouTube videí stále baví a tak je tu dnes už tretí diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. A po druhýkrát sa dnes budeme venovať šachu. Som bielý, mám vežu, dámu, super, má tiež vežu a dámu. Nevisí mi nič, súperovi tiež nič. Môžem mu dať šach. Tým oprenutím buď predstaviť vežu, alebo ustúpiť. Šach môžem dať aj spola G5, čo mi pripadá zaujímavejšie. Takže ak by som mu dal šach z toho pola G5, tak ak by predstavil vežu, tak ja mu dám šach s vežou z pola E8. No a to by bol vlastne aj mat. Takže preskúmame ďalšiu odpoveď. Po šachu dáma na G5. Ústup do rovného polička. Nasleduje rovnaká odpoveď. Šach vežou na E8. Super musí predstaviť vežu. Tú vežu mu zoberiem. Po dáma na G5 má ešte možnosť ustúpiť na F8. A čo zahrám v tomto prípade? Môžem mu dať ďalší šach z pola D8. Čím ho donútim ísť na pole G7. A čo ďalej? Nevidím zatiaľ, čo by som odpovedal. Mohol by som sa vrátiť dámo len. On by sa vrátil naspäť. Tak buď nájdem odpoveď na ten variant dáma na G5 šach, král na F8. Ja mu môžem dať ďalší šach aj z pola H6. A to bude asi to riešenie. Takže idem na dáma na G5. Áno, tá kritická odpoveď. Takže dáma na H6. Ak predstaví vežu, dostane ďalší šach z pola E8 vežou. Pravdepodobne tam vznikne nejaká naháňačka, som lenivý to počítať. Takže idem dáma na H6. Teraz sa už nemôžem tomu počítaniu vyhnúť. Tak núka sa ťah dáma na F6. Opäť môže predstaviť vežu. A v tom prípade by som mu dal mat z pola H8. Takže
Zostáva mu jedine ústup kráľom na g8 a v tom prípade dávam mat vežou z pola e8, takže šach. A platí tá posledná varianta, mat z pola e8 vežou. Úloha číslo 2. Dúfam, že sa mi podarí prekročiť v tejto lekcii Glico 1300. Som bielý, mám dvoch strelcov a nie dvoch strelcov, dve ľahké figúry a dámu. Super, má toho o mnoho viacej. Tri ľahké figúry, vežu a ešte dámu. Takže prehrávam o ľahkú figuru a vežu. Ale v okolí kráľa mám tieto dve figúry, takže musia si nejako s tým kráľom poradiť. Môžem dať šach z pola h7. Jediný možný ústup bude kráľ na f8 a potom by som chcel dať mat z pola f7, ale je tu jazdec. Takže musím byť opatrný a ten mat dám z pola h8. Malo by to tak byť. Takže šach a mat z pola h8. Už mi chýbajú len dva Glico body. Úloha číslo 3. Som bielý, veža, jazdec, dáma. Super, má dve veže a jazdca, to znamená prehrávam o celú vežu. O tú vežu som prišiel po ťahu veža na f8. Visí mi ďalšia veža, ale tá veža visí aj superovi. A teraz je otázka, ako to zahrať, či zjať tú vežu hneď. V tom prípade musí kráľ ustúpiť na pole g7. Mohol by som mu dať šach dámov, on by mi vzdal vežu. A potom bol by to mat, dáma na 8. Musím si to ešte raz prepočítať, takže zoberiem vežu. On musí ustúpiť na pole g7 kráľom. Dávam mu šach. Jediná jeho obrana pred tým šachom je branie mojej veže na f8. No a ja potom posuniem dámu na pole h8 a to je mat. Takže beriem vežu, beriem pešiaka a dávam mat. 1300. A ešte dve úlohy predo mňou. Som čierny, dve veže, tri ľahké figúry. Super, dve veže, štyri ľahké figúry. Takže o tú ľahkú figuru som pravdepodobne prišiel týmto ťahom, strelec na g6. Takže prehrávam o ľahkú figuru, útočím mu na jazdca aj na strelca. Tak v akom poradí to zahrať? Musím byť si vedomý, že prehrávam o ľahkú figuru, takže by som mal získať dve ľahké figury.
Tak keď zoberiem tým pešiakom tohto jazdca, tak môj útok pokračuje. Budem útočiť dokonca na tri ľahké figúry. Keby sa biely rozhodol obetovať strelca na H7, mám tu ešte jazdca. Takže malo by to byť tak, zoberiem mu jazdca, no a v ďalšom ťahu buď niektorú z týchto dvoch ľahkých figúr, alebo tohto strelca. Nejaký medziťah za bieleho tam nevidím, ktorý by ma ohrozil, takže beriem jazdca. No a teraz na tohto strelca mi útočia dve figúry, strelec a dáma, takže budem musieť najskôr vziať toho strelca, až potom tohto strelca. Takže beriem strelca a ďalej úloha ani nepokračovala. Dúfajme, že posledná úloha. Takže veža jazdec, super, veža jazdec. Sme vyrovnaní. Posledným ťahom ustúpil super zo šachu. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Čo zahrať? Vlastne je možné, že keď túto úlohu nevyrieším, tak môžem ešte klesnúť pod 1300. Takže mal by som sa snažiť. Dôležité bude asi, že dáma ovláda túto diagonálu. Len môžeme využiť základný rad supera, dámu šach. Super mi väžu zoberie, ja mu dám ďalší šach. Super ustúpi a nevidím nič, čo by mu hrozilo. Takže čo zahrať? Zapojiť do útoku jazdca. Vežou nemôžem ísť sem. Je tu jazdec. Na základný rad tá veža môže ísť, ale nič to neprináša. Super mi ju berie. Ja beriem vežu. Výmena veži. Ústup. A nič tu nevidím ďalej. Kde ísť? Prípadne jazdcom. Môžem ísť s jazdcom na pole E5, G5. Ani to nevidím, čo by mi mohlo priniesť. Vyzerá to na dlhé uvažovanie. Premiestnenie, kde dámu.
ísť na pole e5, f6, no čo zahrať? Keby som dostal tú väžu z pola c8 preč, tak ťah väža na d8 by bol mat. Len čo by mohlo donútiť tú väžu opustiť to pole c8? Nevidím nič. Hrozil by niečo ťah jazdec na e5. Nejaká vidlička. Nevidím nič. Jazdec G5. Už som uvažoval nad všetkými možnosťami. A nič. Nič ma nezaujalo. Žiadna figura nevyzerá byť chytená. No. Ale nemám na to jazdca ako zaútočiť. Tak rysuje sa prehra číslo 2. Čo som neuvažoval nad ťahom pešiakom F5. Dajme tomu, že ho zoberie s týmto pešiakom. Že sa mi čiastočne otvorí ten rad, ale nevidím nič. Ešte a raz prejdem tie úvahy, či som niečo neprehliadol. Takže prvé, čo ma napadlo, dať šach vežou. Super. Mi ju musí zobrať, pretože dáma to pole G7 kryje, ovláda ho. Ja zoberiem vežu na D8. Mám tu dámu. Super, ustúpi. Stalo sa niečo, dáma je tu, teraz nejako zapojiť jazdca do hry. Nevidím nič. Niečo mi uniká, ale čo? Pravdepodobne zahrám ten ťah veža na D8. Aj keď nič nevidím, ale aká taká hrozba tam je. No. Idem tam, berie, mám tu dámu. A čo ďalej?
to pole, keby ho mohol nejako jazdec pokryť len. Nie je to možné. Po tomto šachu môžem vziať jazdca, no ale čo som ten získal, nič, stratil som kvalitu. Tak asi sa budem musieť pre niečo rozhodnúť. No tento jazdec ako nemá veľa ústupových bodov. Tu by som ho vzal, keby išiel sem, tak beriem ho vežou. Sem by mohol ústupiť, takže ani to nevyzerá byť nič zaujímavé. Jazdec na E5. A kde potom ďalej? Že by som ho presunul na C6. Tam by ho tá veža vziať nemôže, pretože by nasledoval mat na D8. No a toto pole by bolo celkom pekné pole pre toho jazdca, pretože by som ovládal pole D8. Takže sem ísť jazdcom. A nie je to taká abstraktná hrozba, tak aj keby ma super pustil tým jazdcom na pole C6, tak čo? Nebudem to už ďalej zdržovať a musím sa pre niečo rozhodnúť. Veža na D8 alebo jazdec na E5. Alebo postup pešiaka. Ten postup pešiaka tak veža na D8, prekvapujúco je to správny ťah, ale neviem čo ďalej. Tak tú vežu budem musieť vziať, keby som zobral jazdca. Čo tým ziskom dostanem? No, šach minimálne. Mám tu ešte jazdca. Takže musím tú väžu brať. No. A čo teraz? A
toto som nedovidel, vidlička. Nepočítal som o špendlík ďalej. Tuto som si povedal, koniec, nič tu nemám, ale mám tu vidličku. Tak toto bolo s odretými ušami. Ešte raz si pozriem tú úvodnú pozíciu. No. Mal som si uvedomiť, že po tom šachu a po výmene veží zostáva tento jazdec vlastne bez obrancu. No a potom už bolo možné nájsť aj toto riešenie. Takže šťastne sa vyparím.